Mimoriadne zaujímavou alternatívnou investíciou je umenie, ktoré má navyše aj estetickú funkciu. O dôvodoch, prečo investovať do umenia a na čo si dávať pozor, sme sa porozprávali s odborníčkou. Umenie dokáže byť výhodnou investíciou, pokiaľ človek pozná trh s umením a príbeh umenia. Malo by sa to začať hlbokým záujmom o umenie, navštevovať galérie, rôzne múzea, aukcia, umelecké veľtrhy, kde si človek veľmi ľahko získa prehľad o tom, čo sa predáva, za koľko, aké sú trendy a vycibrí si oko na kvalitné umenie. Samozrejme, že môžu spolupracovať aj s rôznymi nezávislými poradcami, ktorí vás usmernia, ako ďalej postupovať. Treba si však uvedomiť, že je to špecifický typ investície. Nie je to len investíciou intelektu, ale aj vášne. Čiže vstupujú do toho rôzne emócie a treba si v tom vedieť nájsť takú tú svoju cestu. Ako sa hovorí, dobrí zberatelia sa stávajú aj dobrými investormi a zo investorov sa často stávajú vášnymi zberatelia. Celosvetovo je najväčší záujem o súčasné umenie, respektíve umenie vytvorené po druhej svetovej vojne. A ide o väčšinou také tradičné médiá, ako je malba, socha a diela na papieri. Avšak do obrazu vstupujú aj digitálne médiá, ktoré zaznamenali náraz z minulého roku z 1% na 5% z toho celkového globálneho trhu a toho predaja umenia. Na čo si treba pri investícii do umenia dávať pozor? Hrozí tam viacero rizík. Jedno z nich môže byť nesprávny výber autora alebo diela, a to taký, že to ide o nekvalitného autora, ktorý sa ďalej nebude vyvíjať. Hrozia rôzne nákupy falzifikátov. Tomu sa človek môže vyhnúť napríklad nákupom aj priamo z ateliéru alebo nákupom súčasného umenia, kde máte väčšiu možnosť nakupovať kvalitné diela, práve diela a za lepšie ceny. Potom si treba uvedomiť, že umenie nie je absolútne nejaký likvidný tovar, čiže treba tam rátať aj s určitou dobou alebo niekedy 100 roky, kedy sa toto umenie dokáže výhodne predať. A samozrejme treba niekedy krotiť aj tú vášeň, pretože každé dielo je jedinečné a niekedy to vstupu je vážne k vášne a treba si jasne stanoviť nejakú tú cenovú hladinu, za ktorú človek už nechce prejsť. Ako je to so zhodnotením diela? Umenie počas krízy sa správa veľmi zaujímavo, pretože v posledných rokoch sme zistili, že najlepšie si držia hodnotu tie najdrahšie diela. Čiže čím je dielo kvalitnejšie, hodnotnejšie a jedinečnejšie, tak tú hodnotu si uchováva najlepšie. Ten stredný segment a tie nižšie segmenty to najviac pocítia, túto neschopnosť toho predaja tých diel. V prvom rade ide o to, za koľko dielo kúpite, za koľko ho predávate a koľko do toho vstupuje sprostredkovateľov a za akých podmienok. Čiže nedá sa to celkovo určiť, naozaj to je o tom porozumení toho trhu, mať tých investičných poradcov aj pri nákupe umenia a vedieť dielo kúpiť za správnu cenu, predať ho tiež opäť za správnu cenu v správnu dobu. A odhadnúť ten vývoj alebo tú náladu toho trhu, že kedy je ten správny čas. A takým pozitívnym parametrom, kedy dielo predávať, sú najmä také solové výstavy autorov, vznik ich monografií, keď ten záujem celosvetovo ako keby narastá. Veľmi pekným príkladom je teraz výstava Márie Bartosovej v Tate Modern. Táto vášeň sa častokrát mení, ako som hovorila, u tých investorov, ktorí do toho pôvodne aj vstupovali s chladnou hlavou. A nakoniec, keď zistia ten príbeh toho umelca, toho diela, zistí, že to má nejaký historický kontext a uvedomí si, že možno, že vlastne aj časť kultúrneho dedičstva, tak sa to stáva ako keby súčasťou jeho identity, sa to stáva súčasťou jeho domácnosti veľakrát a dielo ako keby u neho zostáva. Čiže umenie nie je naozaj len takou čistou chladnokrvnou investíciou, ale dokáže prinášať aj to vizuálne potešenie, emočné a intelektuálne. V čom je rozdiel, keď umenie zbiera jednotlivec a keď inštitúcia, napríklad banka? Jednotlivec môže viac nasledovať svoje preferencie, svoje osobné ako keby a môže si dovoliť aj viac riskovať. Banka vo väčšine prípadov spolupracuje s týmom odborníkov, ktorí v rôznych rozhovoroch a poradách si určia aj to taký priesečník viacerých názorov, čiže je to niečo objektívnejšie, je to diverzifikovanejšie a banka väčšinou sádza aj na overené mená. V každom prípade sa snažia obidvaja vytvárať nejaký ten obraz buď o tej inštitúcii alebo o tom jednotlivcovi, keďže umenie je do určitej miery aj zrkadlom toho, kto ho zbiera. Môže si banka, čo je konzervatívna inštitúcia, dovoliť kupovať aj avantgardné umenie? V prvom rade by malo byť najdôležitejšie to zbierať kvalitné umenie. Väčšinou to kvalitné umenie sa spája s určitými atribútmi, či už je to inovatívnosť alebo prekračovanie tradičných hraníc myslenia.
spochybňovanie status quo. Čiže ak sa niekto snaží kupovať kvalitné umenie, tak veľakrát sa dostane aj od tých alternatívnych vôd a neoavangardných autorov, ako je to napríklad aj v prípade našej zbierky. Ide tam o to, aby tie diela obstali ako keby to svedectvo času a aby dokázali niečo vypovedať aj napríklad o 100 rokov.